Takže čaute, moje meno je Rebus a dneska si ukážeme takéto dvere na zámok. Prosím, musíte dodať správny kód, aby sa vám otvorili dvere. Vyzerajú nejako takto. Podľa mňa sú docela ľahké na to, čo dokážu. Tak ideme na to. Takto. Zle. Takže prvé dva. Jedno vynecháme a dve. Áno, môžeme prejsť cez dvere, takto. A potom to zase môžeme zatvoriť. Budeme potrebovať tlačítko, nejaké bloky, polobloky, redstone repeatery, redstone torch, ironové dvere, dve rozdielne materiály, sticky pistony a jeden pomocný materiál. Pustíme sa do toho. Začneme, že si položíme bloky takto. Dáte si ich toľko, koľko chcete mať tlačítkové heslo. Tak. A tu si položíme iný materiál. Takto. Mám prípadne stone, briky. Na to si potom položíme sem sticky pistony, takto. Tento tu zničím. Takto a takto. A na to si ešte položíme jeden blok. A jeden blok ešte takto. Ja si to položím takto. Tak. Tu si položíme dva gombiky, no tlačítka. A tu si položíme dve bloky tohto. Tu je toto a brik budú tu hore. To bude resetovať si tlačítko, čo to všetko reštartne. Ešte tu si to takto položíme. A na toto si položíme hociaký blok. To je záleží na vás, aký si vy tam položíte. Tak. Teraz redstone si položíme sem. To tak. Asi ma ho trochu nevidno, ale to nevadí. Ešte tu si položíme redstone torch a na to blok a teraz sa ten redstone rozsvietil a sem redstone repeater rozsvietil sa nám, áno, to je správne. Takto. A teraz tu si ho položím, ako som hovoril, tie bloky. Takto. Takto je to zle. Takže takto. Som to veľmi prenastavil. Tak. Tak. A na to si ešte položíme ešte jeden blok. Vlastne ešte nie blok, ale na to si položíme redstone repeater. Spomalenie nebudeme nejaké dávať, iba si sem dáme ešte jeden blok. Tak. A teraz si sem dáme, aké heslo budeme chcieť, akože kde bude tá torch, ako, tak to tlačítko budete musieť kliknúť, aby sa vám otvorili tie dvere. Tak ja si dám takto, ako som mal predtým, tu, takto a takto, áno. Takže dve, jedno vynecháme, klikneme, jedno vynecháme a ďalšie dve. Potom si položíme dve bloky takto a jeden zničíme. A
položili sme si ich takto, presne, aby to bolo zarovnané s týmto a ešte jednu radu takto. Tú radu si dáme celou redstoneom. Túto som nechcel dať. Tak a tam, kde nemá byť, tak tam si dáme redstone. Lebo keby sme tam nedali ten redstone, tak by stlačili všetky tlačítka a by sa im otvorili dvere aj tak, lebo by sa vysunuli tie písmena, ktoré by sa mali. A tým pádom, keď je tu tento redstone, tak keď bude zlý písmen otvorený, tak sa to proste neotvorí, keď ešte raz budete dávať. Budete musieť kliknúť resetovacie tlačítko, čo to úplne všetko reštartuje. Áno, takže zhasla, takže všetko zaslo, všetko by sa zasnulo a všetko sa reštartuje. Potom ešte Semerson Torch. Ešte by som zabudol na ironové dvere, takto. Ešte si sem dáme drevo, takto. Takto. A takto. Pred ten blok, kde sme dali dvere, si dáme redstone repeater. Sem si dáme takto drevo. Redstone. Takto. A je to hotové. Ideme to vyskúšať. Iba si nastavím deň. A teraz to ideme vyskúšať. Tak, dáme takto. Vlastne. Ešte raz. Ktoré dvere? Aha, to sú tieto. 2, 1. A voilà. Otvorilo sa nám to. Tak, to by bolo tak asi tak všetko z dnešného tutoriálu. Keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď sa vám nepáčilo, tak dislike. A určite dajte odber. Keď ste ho ešte nedali, tak ho určite dajte. To by bolo tak všetko. Vidíme sa na budúce a čau!